Dnes sa mladí ľudia boja priniesť svoje dieťa do tejto doby, do tohto prostredia. Lebo politická situácia to sťažuje týmto ľuďom. A politika týchto ľudí, ktorí nám dnes vládnu, Robert Fico, Šuta Eštoka, Danko, znemožňuje mladým ľuďom, aby si zakladali rodiny, aby rodili deti, aby si kupovali nehnuteľnosti. Lebo toto je ďalšia otázka. Bývanie na Slovensku je najdrahšie v rámci celej Európskej únie. A potraviny ani nerozprávam. Všetko dražie, platy idú dole. Naše platy sú najmenšie v rámci celej Európskej únie. Bulhári a Rumúni sú nad nami. Dámy a páni, máme všetko drahé, ale platy máme najnižšie. Dnes žije v chudobe 1 000 000 ľudí. Počas našej vlády to bolo o 250 000 ľudí menej. Tak mi povedzte aj vy dnes. Kto robil politiku pre ľudí? Kto robil politiku takú, aby aj tí chudobní mali v peňaženkách? Dnes ľudia, o 250 000 ľudí je viac chudobných, ako to bolo počas našej vlády. Keď počas covidu tu firmy ešte prichádzali, či Volkswagen rozširoval svoju výrobu, nalial tu ďalšiu 1 000 000 000 eur počas Matoviča. Tak počas Fica, bohužiaľ, firmy odchádzajú z regiónov, z Martina, z Handlovej a tak ďalej. Dokonca ešte z tej pekárne, alebo teda z výrobne, kde Fico pred rokom trávil akože nočnú, aby sa nafotil, nakameroval tam a ľudia tam prichádzajú o svoju prácu. Kam vkročí Ficova noha, tam tráva nerastie. Vošiel do nejakej fabriky, bam, na druhý rok zatvorila, alebo do pol roka, alebo do roka zatvorila. Bol pred rokom niekde na nočnej, bam, zase tá fabrika zatvorila. Toto je jasný príklad toho, že prostredie, ktoré tu vytvorili títo politici, ktorí nám dnes vládnu, nie sú priaznivé pre zamestnávateľov, pre firmy, pre podnikateľov a tak ďalej. Keď ma stretla, keď som bol už pri pokladni a pani predavačka sa ma pýtala, pán Polák, tá transakčná daň sa dotkne aj nás, rozmýšľal som a hovorím, že vy ste zamestnankyňou Teska. Tesko je obrovský zamestnávateľ, má tisíce zamestnancov plus minus a keby malo Tesco nezohľadňovať transakčnú daň na výplatách, keďže bude posielať tie výplaty na účet rôznym tým zamestnancom, tak to bude stať Tesco 48 000 eur. Zo svojho zisku, ktorý doteraz nebol nejakým spôsobom mohol použiť na niečo iné, na ďalších zamestnancov. Tie pracovné príležitosti dnes na Slovensku jednoducho sú ohrozené a v mnohých prípadoch ani nie sú, keďže táto vláda ničí zamestnávateľov, ničí prostredie na prácu a takisto ničí firmy, ktoré bohužiaľ dnes zo Slovenska odchádzajú. Namiesto toho, aby sem prichádzali v čase pokoja, dnes sa mladí ľudia boja priniesť svoje dieťa do tejto doby, do tohto prostredia. Lebo politická situácia to ťažuje týmto ľuďom. A politika týchto ľudí, ktorí nám dnes vládnu, Robert Fico, Šuta Eštoka, Danko, znemožňuje mladým ľuďom, aby si zakladali rodiny, aby rodili deti, aby si kupovali nehnuteľnosti. Lebo toto je ďalšia otázka. Bývanie na Slovensku je najdrahšie v rámci celej Európskej únie. A potraviny ani nerozprávam. Všetko dražie, platy idú dole. Naše platy sú najmenšie v rámci celej Európskej únie. Bulhári a Rumúni sú nad nami. Dámy a páni, máme všetko drahé, ale platy máme najnižšie v rámci celej Európskej únie. Máme najdrahšie bývanie, máme najdrahšie potraviny, ale máme najmenšie platy. Toto je prostredie demotivujúce pre každého, či pre zamestnanca, pre zamestnávateľa, pre rodiny, pre dôchodcov, jednoducho pre všetkých, pre bohatých, pre chudobných. Toto je Smer sociálna demokracia. SNS a Hlas sociálna demokracia. Hovoria si, že sú sociálni, že sú tí, ktorí myslia na ľudí, na odbory, na pracujúcich. Dnes je práca luxus, dámy a páni, lebo o prácu prichádzajú ľudia, ktorí boli zamestnaní dlhé roky a budú mať problém sa zamestnať, lebo z ich regiónov, napríklad z Martina, z Handlovej, odchádzajú významní zamestnávateľia, ktorí zamestnávali 600-400 ľudí. Kde si nájdú títo ľudia pre Boha prácu? A nikto iný na Slovensko nechce prísť zainvestovať, aby tu vytvoril nejaké pracovné miesta. Áno, je tu určitá skupina ľudí na Slovensku, ktorá na úkor tejto politiky bohatne. Najbližší ľudia Roberta Fica. A vy dnes vidíte tie vily utajované. Ďalšie vily, ktoré majú slúžiť ako penzióny, ale smeráci a ľudia okolo nich to využívajú naplno. Ľudia dnes nemajú ani čo do úst. A keď som videl naozaj, keď mi rozprávali o tom, že my nevieme nakúpiť už ani základné potraviny pomaly z toho dôchodku, z toho zárobku, lebo jednoducho nás ošklbali a obrali nás o tie peniaze, ktoré nám tu Matovič dával.